Teraz som to opravoval! Do keľu! Takže čaute, moje meno je Marfl, zavazí tam u nového videa. Dneska to je opäť Hydroneer, jak si môžete všimnúť. A ja viem, že ste čakali nejakú inú hru, už konečne len som veľmi neoriginálny a nemám nápady na inú hru. Ale tak, máme Hydroneera. V dnešnej epizóde mám v pláne sa asi presťahovať do inej lokácie, pretože keď sa pozriem tuto na mapu, tak viac menej tých lokácií, jak som už úplne v prvej epizóde spomínal, je tu celkom dosť. A je to aj viacej obchodov, není tu len jeden. Neviem, koľko tie pozemky stoja. Ja toto tu nechám takto pracovať. Dúfam, že sa tu nič nepokazí tak hneď akože jak odídem. Lebo to by automaticky znamenalo, že to nebude ťažiť. Jo! Tá mapa stále funguje. Akože nie, že by mi to nejak pomáhalo, ale toto je ten bug s tou mapou, že si ju môžete nechať takto lietať. Za 970, tento je hodne lacný, ale asi nebude veľmi efektívny. Pozemok číslo 2 za 1200. Tento je hodne veľký a tam je voda. A hen ten mal vôbec vodu? Mne sa zdá, že ani nemal. South Hope za 6600. Ten je najdrahší a má celkom dosť ďaleko vodu. A neviem, či sa tam tá ďaleko dostanem. OK. Toto auto je veľmi terénne, aj keď sa to nazýva traktor. No, pamätáte si, jak tu minule bol ten MLG trik? On tu je znova. Holy cable! Dobre, krásne, mám zlato, železná tela. Akože to není najväčšia, ale povedal by som, že postačí. Počkaj, ja tu skúsim spraviť jeden bug. Prosím, že to bude fungovať, povedz mi. Ale do keľu nefunguje to. Škoda. Keby náhodou mi niekto neverí, že takéto niečo fungovalo kedysi, tak ja mám dôkazy toho, že také niečo šlo. OK. Tým, jak tu mám kopu a hromadu a neviem čo gemov, tak som schopný. To mám takú malú tehličku. Tak to je celkom smutné. Tak ja našhavím a urobím si... Viete, ak som minule hovoril o tom, že tú anvilku budem používať na budúce? No tak práve teraz ju idem použiť. Anvilka totiž funguje veľmi jednoducho. Proste tu je. A má tu 3 sloty. A má niekoľko rôznych crafting receptov, ako sa môžete pozrieť. Má tu dýku, ktorá stojí iba 1 bar, či už ironový alebo akýkoľvek iný. Potom sekeru, čo je viac menej to isté, len stojí o 1 bar navyše. A potom meč, ten stojí 3 bary. Potom tu je prsteň, ktorý stojí 1 tehlu. A k tomu diamant, akýkoľvek, či už tento alebo tamten onyx. A potom náhrdelník, ktorý stojí 2 tehly a 1 diamant. Ja aktuálne idem urobiť tento prsteň z onyxu. Keby teda sem dám onyx a tá tehla musí byť našhavená. A keď je našhavená, tak ju musím placenúť na správne miesto. Tak, potom zoberiem kladivo a urobím boom. A mám prsteň z onyxu. Predám úplne všetko, čo mám a pôjdem si tie veci pravdepodobne presunúť rovno k novému bývaniu. No, len tak pred predstavu, toto je toľko, koľko mám vecí. Kamo, to je jak, ja neviem, bordel proste. Yes, paletu hľadám. Totiž paleta.
A čo som ja, kuchár? Totiž na paletu môžete dať koľko vecí sa tam len zmestí a potom s ňou takto chodiť. Čiže napríklad túto gigantickú hromadu trubek a veci a neviem čo všetkého tu mám. By som naložil len na túto jednu paletku. A proste by som to vedel hýbať ľahko do auta, z auta a všetky títo podobné veci. Som späť s mojím bordelom k môjmu druhému bordelu. Asi by som mohol začať niečo niekde robiť. Ja si z tohto bordelu budem pomaly vyberať veci, ktoré potrebujem, len to musím nájsť tú začiatočnú. Tu je trubka, dobrá. A tu má inerku. Som plesal asi takto nejako. Super. Takže to ťažiť bude. Ja len rozmýšľam, či to nespravím ešte trošku nižšie, kvôli tomu, že aby to bolo efektívnejšie. Dobre, ťaží to. Fajn. Teraz budem musieť vedieť, že kam to padá. No, viem, že tie pásy sú drahé, ale mne by stačili, že akože nie veľa. Tak ja to kúpim, ale ostane mi 24 centov. What? Drží to na tom aute? Ono to drží. Yes, kámo. 3 pásy možno je málo. A je to málo. A máte pravdu. Som retardovaný. Keď som kúpil iba 3. Sorry, stáli viac ako 1500, stáli tak 1590. To je veľa! No, ja to tu chvíľku nechám ťažiť, pretože nemám dostatok peňazí na tie pásy. Takže vidím to tak, že tu budem chvíľku avkovať asi. No, takže po miernom avkovaní som späť. Jak to môžem vidieť, tak je tu brutálne veľa bordelu mimo. V medzičase som zatiaľ si tu setupol môj bordel tu na. Ja tu nemám voľný kýbel ani jeden. Čo to za bordel toto? Náš hausa. To netrvalo vôbec dlho. Ok, toto neviem, či toto asi není tá najväčšia tehla, ale je to tehla. Si položím sem. Asi z toho nejdem teraz nič craftiť, ale možno neskôr. Potrebujem vertikálny pás. Ok, nevypočítal som si to, ale dúfajme, že to budú 3. Ok, nemám to vypočítané presne, ale len kvôli náhľaďáku robím toto. Kam sa až preletel. Konečne dobré letecké služby. Veď tento kybliček tu nechám asi do konca vekov levitovať. To by nechcel mať levitujúci kybliček. Ok, tá rýchlosť pásu bude vyriešená, to aktuálne neriešim ten problém. Ja sa totiž trošku obávam problému iného. A to tu kvapká furt. Kamo, tak tu na tento pás už je tak spomalený. Hej, oni tieto ani len nejdú. Aha. Jo, tento už nejde. Tento ešte ide. Keď to nechám dostatočne dlhú dobu, tak ono to akože dojde na to miesto, kam má. Kámo, toto je jak závod slimákov. Podľa mňa je poznať, že ktorý je ten prvý. A ne, ona sa mi minerka pokazila. Dokonca mi došiel už oný. Opravovať 4000. Číslo 1. Ešte to mám druhý. To železo sem Kamo to čo? Aha. Up. Ok, to železa sem padá
celkom dosť. Zlato ešte nikde. Už som v mnohých hrách videl mnohé, lež toto je prvé. Čo to je? Jak sa to tam dostalo? Jeden shard, ktorý využijem v budúcnosti. Našťastie rýchlosť tohto pásu mi dovoluje reálne ísť, ja neviem, spáchať vojnový zločin. Kamo, ja sa už tak 85. krát premávam cez túto krajinu za tento diel. Dobre, ale ešte si dokúpim, koľko mám? 390. Jednu kľúčovú sadu. Teraz je možné, že bolo počuť motorku. Teraz to funguje 100% automaticky, ja tomu neverím. Teraz už len treba expandovať na ťažičkách, pretože jedna čistička to bude zvládať v celku v pohode podľa mňa aj z 3 mineriek, takže... Onyx. To mi pripomína Onyx Blaster z Terrarie. Váha mi meria koľko, samozrejme daná tehla stojí a zároveň koľko váži. Aby sa nevyužívala tá šardová táto, tak ja to tu nechám iba ťažiť a potom to pustím, keď to bude treba. No, takže po malej chvíľke rekreačnej som späť. Môžem to zavrieť. A tuto vidíme túto hromadu vecí. Jak veľmi pomaly si to štráduje po týchto pásoch. OK. Krásne. Urobím jeden prsteň, ktorý má hodnotu 637 a váhu 28,8 kg. Kto to bude mať na sebe? A tuto sú ťažiace stroje. Aha, tak oni sú o dosť lacnejšie, ako som si myslel. Ok, jednu vrtačku poprosím. A už asi viem, potrebujem 300 kilovú tehlu. Potrebujem proste 300 kilovú tehlu. Pretože ja mám teraz aktuálne 50 kilovú tehlu a keď chcem ďalšiu minerku, tak ja si ju to totiž to musím sám vykraftiť v podstate. A urobím to tak, že dám tam, jak som položil tú minerku. Ono to je taká jak forma, alebo jak by som to nazval, aj keď to forma není, ale chápeme sa. Tá tam má napísané číslo 300 a železnú tehlu pritom, čo znamená, že potrebujem 300 kilovú železnú tehlu. No a s tým urobím už len jednu vec a to je to, že tam tú 300 kilovú tehlu železnú donesem. Dám si to vykraftiť a mám minerku. No, ale ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, tak nezabudnite na like, komentár, prípadne odber. A vidíme sa pri nejakom na budúcom. Zatiaľ čau.